To znamená, keď je problém so zdvihom nohy takýmto, alebo ako ukazuje Mirko, tak s čím máš problém, ukáž? Teraz, aj cítiš to? Alebo keď potrebujem silno vyhodiť, tak začínam to cítiť v tej... Začínaš to cítiť tu. Ukáž sa spredu. Láhni si na chrbát. Pokoď si nohy. Tu treba brať do úvahy, že tie bedrové kĺby aj chrbtica celková je upnutá nielen vzadu, ale aj vpredu. Viete, takže tie veci, bolesti v chrbtice a čokoľvek skutočne môžu pochádzať z nedobrej situácie na prednej strane tela. Ja som tu zachytil, že treba to tu uvoľniť vpredu. Dobre, poď sa postaviť. Môže to byť len jedna z chýb, a veľmi pravdepodobne to je jedna z chýb. Skús ten pohyb ten istý, či to cítiš takisto. Urobíte toto niekto? Ja nie. Ja to nerobím. Čo? Ale takto noho, že... Lesci to potrebujú. Lesci to potrebujú, áno. Musíš vykračovať nad hlavu svoje temer. Hej? Hej. Je to, by som povedal, temer, alebo takto... Nepoviem to presne ako Tibor. Nie, len skús druhú nohu. Či máš pocit, že tá druhá noha je menej dobrá ako tá chorá? Hej? Keď tá zdravá je menej dobrá, alebo tá zdravá je menej dobrá. Tak to je potom, to je dobrý stav. Hej, toho sa môžete držať. Keď niekto vám povie, koleno ma neskutočne bolí a potom to zdravé je nejaké divné a to chore už je lepšie ako to zdravé, to znamená, to je veľmi dobrý stav. A pravdu povediac, ja som pri tom pociťoval občas aj bolesť vpredu. Takže sme to mohli trafiť. Pravdepodobne. Takže vidíte, že zdvih a bolesť tu v krížoch to bolo, môže pochádzať veľmi jednoznačne z brucha. Takže tú techniku v tom bruchu si veľmi dobre môžete tak zafixovať a veľmi si ctiť a vážiť. Dobre, ďalší niekto? Spodný chrbát. Spodný chrbát. No to pána určite. Ktoré to je? Tu, hlavne, tá strana. Hej, dobre, daj sa aj tak kráťa sa dolu. Dobre, pri ktorom pohybe to cítiš? No, aj keď stojím, cikerici. Ale teraz myslím, v tejto chvíli. Aj teraz. Aha, toto cítiš, áno? Dobre, poďme sa dopredu. Dobre. Koho máš? Do tu. Janko, poď. Potom pôjde také dievča. Zase. Skús mu pánu pozrieť, lebo podľa mňa tá pánva nie je dobre. Tak si ho, tak keby ti prišiel do ordinácie, do toho tvojho kráľovstva, chceš ho skontrolovať. No tak tá pravá strana je hore. Dobre, tak. Skús mu to napraviť. To znamená, pravá strana je hore, ľava dole. Hej, ale ešte pozriem mu teraz skús mu to tak z ležiačky. Takže ľava dolu bolo. No toto je, no teraz je to opačné. Takže čo teraz robíme, keď je to opačné? Máme ľavú hore, hej, a pravú dole. Ukáž. No, takže robíme čo? S klinom. No, klin, hej. Tá, ktorá je po ležiačke vyššie, tu dáme dole. Toto si skúste zafixovať. Ideme ju tlačiť, alebo ideme ju s klinom? Nie, dole. Dobre. To znamená, že klin ide sem. Položí si. Niekedy je potrebné položiť aj druhú nohu, ale veľmi málo kedy, ja to málo kedy robím. Dobre. Ale bol jeden... Toto ja som asi neabsolvoval celku. No dobre, takže ide z tejto strany. Dobre. Tu sa postavíš, takto si chytíš. Dobre. A takto to, hej. Také krátke z tej strany ideš, z tejto strany ideš, ešte tak. Tak tlačím, alebo tak? Tak, môžeš, tak. Lebo mne tak pasovalo. Tak by ti pasovalo. Ale zatlačíš len... Počkaj, toto si napne. A tak, hej. Zatlačíš a ťuk z toho. Dobre, tak. Kratšie tie pohyby by mali byť. Hej, dobre, toto. Dobre. Bolo veľmi? Nie, on som na rohu bol. Hej, ten klin dosť vie boleť, aj mňa bolo.
Plyn používaš vtedy, ako ešte raz? Áno, presne vtedy. Toto si môžete zapísať, neviem čo. Toto vyzerá teraz. Podkladáme vyššiu časť. No. Dobre. Tu vyzeráš dobre. Hej, no dobre, no skúsa, Lásko, pohyb sa. Nie, no pohyb sa, či to je. Skúsi ho, Ty sa aj rozpohybuj. Lepšie to je. Hej? Ne, keby ten celý motel bol, tak som Ale vidíš, to nie je svalové veci, že ten sval reaguje tým vzťahom, tou vlastne, samozrejme svaly to držia pokope, ale už keď sa to pohne, tak zase to svaly fixujú spazmami. A tie spazmy môžu bolieť samozrejme. Čo? Tu ešte môžu som. A to ty skôr. Nie, prečo ja? Na chrbát. Že by som to otrhol. A tak hej, Nič mi netrhaj. Bude to potrebovať ešte. Pokrčiť si nohy. Aha, no. Hej, pokrčiť nohy. My máme také lehátko, že sa dá takto akože... A obidve musia byť pokrčené naraz teraz? Je dobre obidve. Jedna, obidve. Že tu máme ten... Hej, takže zaboríme sa hlboko a snažíme sa to tak vyslobodiť týmto... Idem do slabiny, tu? Nie do slabiny, ale okolo slabiny dolu. Okolo slabiny dolu. Dobre, zaborí sa. A takto, hej. Tu okolo slabiny, no uvoľni tie ruky trošku vyššie. Tak zaborím sa a keď to robím, a takto, hej. Môžem si tie prsty poprekladať a trošku to tam uvoľniť, keď máte ten pocit, že to treba. Dobre, a druhú stranu ešte by som trošku. To je vyspí. Sa potím kolo teba, ja som taký zodpovedný na to. Dobre, no skús teraz, ako to cítiš? Aj Trošku potočiť s panvou. Trošku potočiť. Dobre, Janko, vidíš to. Prvá tvoja samostatná práca. A tak celkom ale tu, hej. Tu, no však tu, myslím. Samozrejme, že tu. Tu boli niekde skripta, jedna. Tam je. Takže, keď si pozriete, my si to budeme detailne, a respektíve prejdeme si tú vec spolu. Každý dostane takéto skripta. Neviem, či to neviem, to nájdem teraz. Predu, dobre. Aha, tuto je. Takže toto je ventrolistéza. Ventrolistéza je vlastne posun stavca jedného alebo dvoch smerom dovnútra do brucha, do brušnej dutiny. Je ventrálne, dovnútra. Takže vidíte, toto je krížová kosť, toto je L5, ona je posunutá oproti krížovej kosti a L4 dovnútra. Ja som tu dal aj šipku, aby to bolo jasné, hej, že to je jasne posunuté. Teraz si budeme vlastne ukazovať, ako sa takáto vec, okrem napríklad tu sa to dá aj tou loptičkou robiť, hej, keď je to tu. Ale keď je to niekde v hrudnej, tak tam nemôžete loptičku, bohužiaľ, by ste si museli urobiť miesto cez hrudník, takže to nejde. Ale ukážeme si, ako sa to vyťahuje vlastne bankou, takáto je vec. Potom ešte je opačná situácia, že sa to volá retrolistéza, kde ten stavec je vysunutý presne opačne, smerom do vonku. Ja to sme si tu vysvetľovali, že ten stavec sa môže buď cvičením, že tlačením naň a jednoducho si ho zatláčať, alebo guľaním sa na takej polotvrdej podložke, ten človek si to sám môže tam tak zapasovať. No, tých ventrolistéz je pomerne veľa a ľudia to majú často je to príčinou bolesti. Však ja som to na januári spravedlne. Hej, no. A sme ti to robili? Som ti to robil? Hej, a dobre, lepšie? Dobre. Hej. No, takže ako sa to vlastne diagnostikuje? Diagnostikuje sa to tak, že ten človek to cíti, že to tam má čosi také, ako keby vám to povie. Veľmi často, keď je to v hrudnej krtvici, tak je tam blokácia dýchania. Hlboký nádych nie je možné, skús nám hlboká nadýchnuť. Ide do brucha, do plúc. Aj, kľudne, tak sa. No hlavne o plúco sa jedná. Máš pocit, že ten dých je taký neťahá? Zabrzdený, no taký zabrzdený. Taký zabrzdený. A potom ešte vlastne ťahá okolo toho miesta, ale hlavne keď ideme do toho a diagnostikujeme si to, tak ten stavček nájdeme prepadnutý a bolestivý. Toto by som povedal, toto boli? A nic.
toto je taká vec, ktorú by som povedal, diagnostika ventrolistov sa niekedy vôbec nie je jednoduchá. Vôbec, pretože máte stavčeky a všetky sú pekné a predsa jeden treba vytiahnuť. A vôbec sa nevyššie od ostatných. Ale máte zase druhú chrbticu a jeden je úplne utopený a ten sa vytiahne a je to v poriadku. Takže tak, dajte mi tú banku, tú väčšiu. Takže treba takéto banky, tieto červené, pozerali sme, sú na AliExpresse, takže môžete si ich kúpiť, keď tak. Trošku sa vysvetľa. Tak. Majko. Pardon. Takže ten človek sa tak uvoľní, banka sa zašrobuje, pri stálom tlaku sa zašrobuje na to miesto, o ktoré sa jedná, až do konca. Boli to, aký by zahryzol pes. Bo tam musí byť ten tlak a teraz ten človek bude robiť toto. A presne ten, kde ti to ťahá, bude stredobod toho rýchlejšie. A dýchaj, a nádych, a výdych, a uvoľní to miesto. Presne je to ťahá, presne to uvoľní. Až do lopatky mi to ide. Toto. No pozrite sa, čo sa tam teraz stalo. Len keď chceme pohnúť s tým stavcom od takéhoto borca, tak jednoducho ten ťah tam musí byť. To sa nedá. To je... Niekedy je to tak, že naozaj je to, keby to niekto ohňom spravil. Skúša nadýchnuť teraz. Aký je ten dých? Či je to niečo iné. Takže vidíte, že to skutočne blokovala tá ventrolisteza. Dobre sa to diagnostikovalo, dobre sa to vyťahlo a ten dých je iný. Dobre, ako to je do toho predku? Či to je také isté? Co cítim, možno to už bude hrudná spredu. To cítim. Dobre, len či to je také isté? Nie, ten ali je. Ale ten komfort toho pohybu je taký istý, taký ten diskomfort? Ja si musím láhať, to zistím. Dajte mu 100 kg účinku, alebo čo? Čo potrebuješ? Lepšie je to. Lepšie to nie je. Dobre, takže Som to možno raz na príťahol. nemôže ísť. Nie. Nemôže ísť do toho, pretože zase tu ešte, keď to ťahá, môžu byť ešte lopatky. Táto lopatka napríklad, ešte to budeme robiť. Táto lopatka nie je na mieste, podľa môjho názoru. Kto vie, ako sú na tom rebrá spredu a hocičo, tam ešte môžu byť všelijaké také... To je úplná pára, si môžem nadýchnuť. Normálne, po 3 rokoch normálne tak. 3 roky ty to, hej? 3 roky, no. Keď nedýchal. Hej, to je jednoducho... Ale keď behám, ja nemám problém ubehať, ale to taký, ja dýcham do brucha, do bránice dole. Hej, ten dých je taký plytký. Tu si treba uvedomiť jednu vec. Ja sa veľmi sústredím na dýchanie, keď mi niekto príde, tak témer každý sa nádych, výdych, aký je dých. A keď ho spravím, tak to skúšam znovu. Pretože ten dých, keď sa prehlbí, bo tí ľudia majú často strop, tu im to stojí, alebo hrdlo im to stojí, alebo z brucha to nejde, tak aj v noci dýchajú hlbšie. A celý ten organizmus je lepšie zásobený kyslíkom. Keby niečo do mňa odišlo, odpadlo úplne, normálne také uvoľnenie na tých pulsách. No, výborné. Bol si s nami lekára? Nie, to viem, že som si to ja načal. Nie u psychiatra, kto mi musíte spraviť? Ja viem, že som si to spravil, ja som si to spravil pri činkách. Ja som si to... Nikto, nie je bez Ale to šanci. vieš sám, že si spravil. Ja si to spravil pri činkách, mne tam proste strelilo a už som vedel, že je zle. Hej, to ti nezachytí, ani zachytí. Rentgen akože nezachytí, ale sú ventrolistezy o 9 mm. Keď sú už veľmi veľké, tak zachytí to CT-čko, magnetická rezonancia. Dobre?